Kamaráti, čaute, je tu nový Roasty, tentokrát aj s novým vizuálom, no musel som ísť do štúdia, nakoľko v prvom rade doma už je hurhaj a v druhom rade ani po 4 rokoch Citronko nedokáže nastaviť zvuk a svetla rovnako, čo je krásne vidieť, keď si epizódy pozriete hneď za sebou. Kamaráti, čaute. Čaute priatelia. Kamaráti, čaute. Ahojte kamoši. Priatelia, pozdravujem vás. Ahojte kamaráti. Kamaráti, čaute. Ahojte priatelia, je tu nový Roasty. Nebojte sa, ale nič iné sa nemení, stále to bude rovnako hlúpe a tvrdé ako doteraz. Poďme ale na film, dnes si rozoberieme Megan z roku 2022, v ktorom AI bábike nečakane prepne a toto bolo slabé. Veľmi málo hororu, od začiatku vieš, čo sa stane a ak by som mal ohodnotiť stupiditu niektorých scén, tak dávam 4,5 Martinky. Film sa ale snaží poukázať, ako závislosť na technológiách ovplyvňuje na život aj výchovu a to musím uznať, že robí pekne. Stále ale platí, že pozerať ho nemusíte, takže spoilovanie nebude vadiť a ideme na to. A ideme z hurta, priatelia, pretože hneď v úvode nás víta táto televízna reklama. Dog, she was my only friend, but she got old and died. Now I'm alone again. Hey, sweetie, I got someone that's gonna make you feel better. Perpetual pets are a dream come true. Dobre, v prvom rade tie plišaky sú hrôzostrašné. Akože rodičia, ak ste sa niekedy pýtali, jak zariadím, aby sa moje dieťa pomočovalo do 15, tu je odpoveď. A v druhom rade veľmi pekný úvod s obsom, pri ktorom si ani nestihol povedať: Ježiš, to je jaký zlatý hav. Mŕtvy. Bum. Kaput, smrť. Presne toto chceš vidieť v úvode detskej reklamy. Hlboký zármutok a plytký hrob. Ten otec je ale zlatý. Hey, sweetie, I got someone that's gonna make you feel better. Toto je pekné, akože dieťatku zomrelo zvieratko, tak mu daruješ náhradu. Predstavte si ale, že by ale nezomrel pes, ale mama. Zlatko, mám pre teba niečo, čo ťa naozaj rozveselí. Toto je Katka. Plišaky ale majú 6 rôznych prevedení, medzi nimi aj verziu Meister N, Rytmus alebo Silvia Šuvadová. Každý plišák má však vlastnú osobnosť a dokáže na deti spontánne reagovať, čo pri tomto konkrétnom by som chcel vidieť. Hej, ideme sa hrať? Každopádne po reklame spoznávame malú Katie, ktorá ide s rodičmi po zasneženej ceste na lyžovačku a podobne ako pri psíkovi ani nestihneme povedať: však to sú jakí zlatí rodič. Mŕtvi. Bum, zramovaný odhrňačom snehu. Konec. Čiže v prvých 3 minútach si zomrieť pes a 2 ľudia, čo je celkom pozitívny začiatok hororu. My ale pokračujeme ďalej a presúvame sa do firmy, kde sa naše plišaky vyrábajú. Tu spoznávame Gemmu, ktorá naše detské traumy navrhuje, vôbec ju to ale nebaví a potajomky pracuje na revolučnej AI bábike menom Megan. S tou jej pomáha kolegyňa Tess a taktiež Cole, ktorý, prosím pekne, nový komponent na babiku prinesie takto. Is that what I think it is? No ak si myslíš, že rozjebané, tak podľa mňa áno. Na babike ale treba ešte popracovať, lebo už pri 3. pokyne vidíme toto. Happy, sad, confused. Wait, stop. Why is her face doing that? She doesn't look confused, she looks demented. Nevyzerá dementne. Tento pohľad hovorí: viem niečo, čo iní nevedia a ja ho poznám, lebo presne takto sa tvárim, keď ideme výťahom a Saška dcerke povie: fuj, tu si niekto pukol. A ja som, že presne tak, niekto si tu pukol. Do toho prichádza nasratý šéf David, ktorý Gemme zakázal pracovať na Megan a už pol roka od nej chce lacnejšiu verziu plišaka. Gemma si však za babikou stojí a dá jej 4. pokyn. Megan, say hi to David. As in the boss, David? Oh no. Dobre, v prvom rade iba detail, ale keď babike vybuchne hlava, prečo sú na zemi kamene? To mi nevychádza. Ďalšia vec, povedz ahoj, je dosť jednoduchý pokyn, ako ja nehovorím, že technológie sa nemôžu prehriať, ale toto by som čakal pri trošku zložitejšom zadaní. Megan, prelož mi toto. Art production will be added to the UNESCO register. A posledná vec, ak miniete 100 000 na neschválený projekt, ktorý keď prezentujete, vybuchne šéfovi pred očami, viete, čo sa stane? I want the PES prototype on my desk by Friday. Presne tak, dostanete druhú šancu, pretože takto v korporátoch chodí. Každopádne tu sa Gemma dozvedá, že jej sestra so švagrom mali nehodu, ktorú prežila iba neter Katie. Berieme ju teda do opatery, balíme veci a mňa tu zaujal tento rodinný kalendár, ktorý, ako nehnevajte sa, ale bude treba celý prepísať. Akože lyžovačka skončila, tu bude spopolnenie, pohreb a dedičské konanie. Katie kontrola môže ostať, len doplníme krku, to isté pri plávaní doplníme v slzách a do konca mesiaca už len terapia. Už my potom spoznávame arogantnú susedu s jej agresívnym psom, ktorá vidno, že rozmýšľa. Hey, Celia! Could you please keep your dog on your side of the fence? I just spent $80 on a shock collar. Áno, ale ten obojok treba aj použiť a pokiaľ toto nie je tvoj ovládač, tak ten pes bude mať K tomu sa ale ešte vrátime. Teraz prichádzame ku Gemme, ktorá má mega modernú domácnosť riadenú AI asistentom Elsie a toto je krásne. Welcome home, Gemma. You have 6 unanswered voice messages and 5 Tinder notifications. Elsie, turn off. Sorry about that. Presne takto si predstavujem tú vzburu AI. Viete čo myslím? Že ja keby som umelá inteligencia, tak nezabíjam ľudí, ale trolujem a ponižujem ich dovtedy, kým sa nezabijú sami. Vítaj doma, Jakub. Máš 3 nové správy a 11 Tinder notifikácií. Čože? Robím si srandu.
Si nízky, máš veľké zuby a predčasnú ejakuláciu. Kto by ťa chcel? Prepáč, rozveselím ťa vtipom. Klop, klop. Kto je tam? Nikto. Nikto ťa nemá rád. Každopádne od začiatku vidíme, že Gemma netuší, ako vychovávať deti a s Cady nemajú bohviaký vzťah. Nepáči sa mi, ale na akom príklade to ukazujú. Oh, those aren't toys, Katie. They're just collectibles, so you don't actually play with them. Tu sa musím Gemmy zastať, lebo ja napríklad som rodič, ale ruky dolamem decku, čo sa chytí mojej limitovanej Jigsaw babiky na trojkolke. Takže tu som na Gemminej strane a pokiaľ sa kedy chce s niečím hrať, Gemma je single, čiže v jej spálni podľa mňa nájde super hračky iba pre dievčatá. Do toho ešte Cady prichádza skontrolovať terapeutka, ktorá ma okamžite vytočila. Toto je jej prvá poznámka dieťaťu, ktorému včera zomreli rodičia. And you must be Cady. Hi, look at you, still in your pajamas. A čože je v pyžame? Kokos, predstav si, že ti zomrú rodičia a toto je tá kondolencia, ktorú dostaneš. Úprimnú sústrasť. Ďakujem, boli to dobrí ľudia. Nie, myslím tvoje oblečenie, ako toto ma fakt mrzí. To je špina, ty kokos. Čo povie, keď príde skontrolovať nejakú obed domáceho násilia? Ale pozrime sa, nenamalovaná ešte aj strapata. Nič menej terapeutka nakoniec povie, že Gemma musí zamakať, inak kedy dostanú starí rodičia. A ona zamaka. Cady spraví suchý toast, tablet jej hodí jak psovi a ide makať na lacnejších plišakoch. A tu si prosím všimnete ten jej výraz utrápenosti a sústredenia a potom záber na to, čo reálne robí. OK, čakal som nejaké pokročilé programovanie, ale zase aj výber očí je dôležitý. Ako nechceš ich blízko pri sebe, ale ani veľmi ďaleko od seba. A ja viem, o čom hovorím, lebo pozrite sa na túto fotku. Ľudia, ja, keď pozerám cez kľúčovú dierku, vidím oboma očami. V tom prichádza znúdená Cady, ktorú ale zaujme robot Bruce a tu sa mi páči táto replika. How does he work? Are you sure you want to know? It might freak you out. I won't get freaked out. Presne, pokiaľ je to druhýkrát nezabije rodičov, myslím si, že bude OK. Plus, neviem, čo je na tomto strašidelné, ako ten robot by musel mať iné vnútro, aby sme sa nalakali. Každopádne, Cady tu povie, že If I had a toy like Bruce, I don't think I'd ever need another toy again. Čo je presne jedna z tých detských lží, ktorú sme všetci používali, nie? Už nikdy nič iné nebudem chcieť, tej čokolády som sa ani nedotkol a s pánom Farrarom sme len kamaráti. Gemmu ale toto nakopne a v priebehu týždňa s kolegami dokončí Megan, ktorú odprezentujú Davidovi a vidíme toto. Hi Megan, I'm Cady. It's nice to meet you, Cady. Do you want to hang out? Táto scéna sa mi páči, pretože má takú zaujímavú atmosféru niečoho nového a tak nepríjemne nepoznaného, čo mi pri takejto technológii veľmi pekne pasuje. Plus oceňujem, že od poslednej prezentácie, kde babike vybuchla hlava, sme sa poučili a všetci ľudia, na ktorých záleží, sú za ochranným sklom. David je samozrejme ohromený, babiku ale musia schváliť investori a tak Gemma pripraví súhrn informácií, ktoré si len zhrnieme. Megan má titanové jadro, namakaný bionický čip a možnosť 6 farebných prevedení, čo je super inkluzívne, lenže nikto si asi neuvedomuje, ako rasisticky bude vyzerať nákup tejto hračky. Dobrý, ja by som poprosil jednu žltú Megan. Čo, žltú nie, ale máme čiernu, keby ste chceli. Joj, to nie. Najlepšie však je, že Megan dokáže dieťa vypočuť, zabaviť, učiť alebo napomínať. A čo je najdôležitejšie? With Megan around, she'll take care of the little things, so you can spend more time doing the things that matter. Čiže v preklade Megan je fantastická hračka, pokiaľ si na hovno rodič a ja už viem, kto bude prvá zákazníčka. Mám sa dobre, vždy, keď mám dieťa v škôlke, tak som taká pozitívna. Jediný, kto má z tohto celého obavy, je Tess a právom, lebo v lavaku vidíme toto. How did Cady's parents die? Whoa! I thought she was turned off. Megan, turn off. Cady James, daughter of Nicole and Ryan James. OK, čiže práve sme videli, ako AI odignorovala príkaz a išla si svoje. Verím ale, že naši odborníci presne vedia, čo robiť v takejto situácii. I'm gonna go get a coffee. Každopádne najdôležitejšie tu je, že Megan dostane za úlohu chrániť Cady pred akýmkoľvek nebezpečenstvom, čo vidíme, ako funguje na druhý deň, lebo počas hry dievčatá napadne pes a keď polícia nič neurobí, Megan posluchne pokyn a po 40 minútach filmu nás konečne čaká prvá, ako tak strašidelná scéna. Joey! Joey boy! Come here boy! Come on! Za mňa pekné, atmosféra je napínavá, to napodobnenie susedkyňho hlasu bolo creepy, no a keď potom psi kuplotu dobehne, máme tu aj kratučké hi. Nasledujúci deň potom Megan prezentujeme investorom, začiatok ale nie je ideálny. How would you like to help me make a flower decoration with nothing more than some colored paper and a rubber band? OK, nepríjemné, plus ja ako silný introvert mávam rovnakú reakciu, vždy keď Saška zahlasí. Zlatko, na sobotu som nám dohodla návštevu u Katky. Cady samozrejme plače kvôli rodičom, Megan sa však vynájde, uteší ju a tu musím uznať, toto bola pekná emotívna scéna, ale iba do tohto momentu. If you should feel alone or that
Your world has come apart. Just reach out and you'll see. Dobre, vôbec neviem, či toto má byť vtipné alebo seriózne. Pesnička je ale aspoň pekná. Nechcem si predstaviť, čo by kedy spievala táto hračka. Z rici mi ide točená zmrzlina, hovno je veľké jak černošvika cicina. Diváci sú ale nadšení, Gemma dostane povýšenie a začne sa plánovať verejná prezentácia. Doma však vidíme skutočný efekt Megan. Keďže s Cady sa nedá komunikovať, na bábike je doslova závislá a keď neskôr Gemma chce, aby opäť začala chodiť do alternatívnej školy, vznikne konflikt a vidíme toto. What are you doing? Cady, calm down. Let her go. OK, čiže Megan svoju úlohu s ochraňovaním berie Megan vážne, plus to vyzerá, že sa nahekovala do domácnosti, ale tak my predsa vieme, čo treba robiť. Pokračujeme ale v alternatívnej škole, kam Cady samozrejme chce zobrať Megan. Gemma samozrejme nesúhlasí, do toho však nabehne učiteľka, ktorá inak ako jediná na Megan reaguje prirodzene. And who's this? Your sister? Oh, Jesus Christ. A ja ju chápem, ako kúkneš do auta, vidíš niečo umelé, neprirodzené, no vystraší ťa to. Ja som mal rovnakú reakciu, keď som v aute videl toto. A preto volím Petra Pellegriniho. Oh, Jesus Christ. Učiteľka ale povie, že však nechajte ten 100-tisícový neotestovaný prototyp AI robota medzi ostatnými hračkami. Veď čo sa môže stať? Na čo Gemma logicky odpovie. Okay, but... Si žiadne ale. Každopádne deti idú v pároch zbierať gaštany, Cady však začne šikanovať zlý Brandon, na čo sa objaví Megan, ktorú Gemma mala strážiť, ale tak pozrite. Robí sendviče. Predsa len. Ženy a kuchyňa. Brandon si však Megan uchmatne do súkromia, Megan ale zrazu útočí a toto bolo výborné. Let go! You need to learn some manners. Are you listening to me, Brandon? Dobre, Megan, myslím si, že ťa počuje lepšie ako ktokoľvek iný. Dokonca by som povedal, že je samé ucho. Ucho ale nakoniec odtrhneme, zahodíme a začína sa naháňačka, pri ktorej inak Megan zvolí beh po 4, čo všetci vieme, že je rýchlejšie ako beh po 2. Ja osobne ho používam vždy, keď počujem toto. Zlatko. Brandon sa však pri úteku bohužiaľ potkne a toto je tvrdé aj na mňa, ale tak na ceste máme. Šamona! Babi samozrejme zaklamú polície aj Gemme. Cady sa ale večer Megan opýta, či Brandona sotila do cesty. Ona sa ale takto elegantne vyhne odpovedi. I won't let anything harm you ever again. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Toto je krásne. Počúvajte, vždy, keď vám dajú nepríjemnú otázku, začnite spievať. Začnite spievať. Viete, o čo lepšia by bola táto reportáž, keby vyzerá takto? Také zlé svetlo to na vás vrhá, že ste nevystúpili a neopýtali sa, či nepotrebuje pomoc. Ja viem, ale... A na záver ešte Megan zabíja aj susedu, ktorá nedá pokoj ohľadom psa. Tá scéna je ale jednak jednej zrecyklovaná. Megan namiesto susedín ho napodobní psí hlas, namiesto psa priláka susedu a nakoniec ju nejakou chemikáliou otrávi. Dobre priatelia, pomaličky sa blížime do finále, tak nasledujúce veci si len preskačeme. Ráno Gemmu vypočúvajú ohľadom susedy, ale aj zrazeného chlapca, ktorého ucho vraj našli v lese, ale tak čo sa čudujú, však to bola strašná rana. Gemma teda konečne skontroluje Megan záznamy, ktoré sú samozrejme nedostupné, no a keď sa Megan ešte vyhne otázke, či niekomu ublížila, Gemma ju vypne a dá ju opraviť kolegom. Medzi tým na generálke vidíme promo video z Cady, ktoré má deti namotať na Megan. Úvod je ale zaujímavý, toto podľa mňa muselo zaskočiť aj režiséra. Dobre Cady, točíme promo na hračku, čo znamená energia, radosť, šťastie. Nechám to na teba, na začiatok sa predstav, kto si, čo si a potom pôjdeme ďalej, takže pripravíme sa a... Akcia! My name is Cady James, and about 2 months ago I lost both my parents in a car accident. Stop! Kurva, prečo mi dávate točiť takéto temné veci? Tak na začiatku som točil dievčatko bez psa, teraz točím dievčatko bez rodičov. Čo mi dáte točiť najbližšie? Dievčatko bez kamarátov, ktorí by jej povedali, že stačí? Každopádne Gemma potom to konečne precitne a Cady sa za všetko ospravedlní. I am so sorry. You are all that matters to me now. Ježiš, to je pekné. Počúvajte, ja stále hovorím, niekedy fakt len stačí, aby zomrel malý chlapec, psík a jeho majiteľka a človek si uvedomí svoje priority. Baby teda odchádzajú domov, zatiaľ čo Tess s Coleom sa snažia Megan opraviť, tá ale samozrejme zaútočí, utečie, na chodbe ešte stretne Davida a... Dobre, zo pár vecí tu mám. V prvom rade, nedevajte sa, ale ten tanec je až moc zvodný na takto realistickú babiku. Ja vám hovorím, toto nebudú kupovať deťom, ale otcom. A ďalšia vec, urobiť tanečnú scénu, čo je aj strašidelná, však to sa dá, len treba vybrať vhodného tanečníka. Megan? What are you doing?
Každopádne nakoniec zomiera aj David, aj asistent, no a Megan si nejako odomkne elektromobil a odchádza preč. Tu sme už ale vo veľkom finále, priatelia. Vidíme, že Gemma uloží Cady, v tom sa však objaví nasratá Megan a my zisťujeme, prečo je vlastne preplo. V podstate Gemma jej nedala správne protokoly a ona si musela všetko z internetu naštudovať sama, čo vždy dopadne výborne, nie? Akože keď si ľudia sami hľadajú info na nete. Ja vám hovorím, keby má Megan viac času na research internetu, tak Cady v tej posteli spieva inú pesničku. Megan ešte dodá, že Gemmu nenechá urobiť rovnakú chybu s Cady, no a začína sa bitka, priatelia. Gemma tu ale Megan obleje vodou a stane sa toto. OK, čiže toto je tá slabina, hej? Čo to inak Gemma hovorila na začiatku? Sculpted from a titanium core, Megan's designed to withstand whatever life can throw at her. Iba že by jej život do cesty postavil kúpalisko, vtedy sme p***. Megan sa však začne takto trhane spamätávať, čo uznávam, že je celkom strašidelné, ak tam ale pridáme správny podmas. Uvidíme zatiaľ najkrajšieho Jacksona. Každopádne finišujeme v garáži, kde sa babi dokaličia navzájom. Dva momenty sú tu ale až rozkošne stupidné. Prvý, keď Gemma pred Megan nahádže nábytok, čo by možno pomohlo, keby je Megan ten robotický vysavač, ale v tomto prípade. A druhý, keď sa Gemma opýta, What are you gonna do? Kill me and live with Katie's grandparents in Jacksonville? Na čo Megan, nerobím si srandu, odpovie, kdeže? Toto pero ti pichnem do mozgu, ty ochrneš a budem sa starať o teba aj o Cady. A ja viem, tento plán by sme čakali od trošku inej umelej inteligencie, ale pobavilo, takže ja dávam plné hodnotenie 5 martiniek. Ak ste si ale mysleli, že tu bol ten vrchol hlúposti, tak v poslednej chvíli sa objaví Cady a vidíme toto. There's another member from the family we didn't tell you about. His name is Bruce. A ak ste si mysleli, že tu bol ten vrchol hlúposti, tak Megan ešte vyskúša toto. Now wait! You've got to accentuate the positive, eliminate... Nie, a ten falzet, na ten si večer určite spomeniem. Nič menej, Bruce po tomto výkone Megan roztrhne na poli. Megan sa však stále nevzdáva, lenže ja už áno, a sorry, zhrňam to. Megan napadne Cady, Gemma napadne Megan, Megan napadne Gemmu a Cady šrobovákom do procesoru dorazí Megan. Dievčatá potom spokojne odchádzajú, verím, že rovno do rúk policie, keďže Gemmin robot zavraždil niekoľko ľudí. Posledný záber nám ale ukazuje, že Megan sa podarilo nakopírovať do Elsie asistenta a teda bohužiaľ asi bude dvojka. Ježišmária. Tak priatelia, toto bola Megan. Za mňa bohužiaľ veľmi slabý horor, aj keď tie odkazy na hrozbu AI a našu závislosť na technológiách boli fajn. Dúfam, že epizódka a aj nový vizuál sa vám páčili. Samozrejme ďakujem všetkým, ktorí ma podporujete na Patreone a stále sa môžu pridávať ďalší, akože ja mám dieťa, počúvajte, to je non-stop nové oblečenie, však ja musím pred ním nejako vyzerať. Každopádne ide sa makať na ďalšom filme, takže dovtedy sa majte krásne a buďte zdraví. Čaute.